Jesené upratovanie v našom meste začína 27. septembra. Tak ako v predchádzajúcich rokoch, aj tento rok je zver odpadu bezplatný. Stačí, ak v uvedenom čase umiestnite pred svoj dom veľkoobjemový a zelený odpad a nepoužívané technické zariadenia. Prosíme obyvateľov, aby odpad, ktorý sa má zbierať, umiestnili pred svoje nehnuteľnosti najneskôr do 8 hodiny ráno v deň zberu, aby sa k nemu mohlo dostať zberové vozidlo. Listy, pokosenú travu a burinu treba ukladať do 110 alebo 120 litrových vriec. Vetvičky a konáre vo zväzkoch s maximálnou dĺžkou 1 meter. Zberná trasa prechádza každou ulicou len raz. Okrem toho žiadame občanov, aby dohliadli na to, aby neprispôsobiví občania nerozhadzovali a neprehľadávali vyložený odpad. Do jeseného zberu odpadu nepatrí odpad, ktorý môžeme triediť a tiež nebezpečný odpad. Mesto ho nezlikviduje ani v prípade, že bude vyložený. Počas jesenného upratovania a po jeho skončení je potrebné z verejného priestranstva odstrániť ten odpad, ktorý teraz nezbierame a nie je určený na likvidáciu. Na čistotu verejného priestranstva a dodržiavanie poriadku bude dohliadať komárňanská mestská polícia. Občania, ktorí bývajú v obytných domoch a panelákoch, musia nahlásiť požiadavku odvozu väčšieho odpadu a to od 4. do 8. októbra. Žiadosti na odvoz veľkoobjemového odpadu zo sídlisk je možné nahlásiť na telefónnom čísle Mestského úradu alebo ich zaslať e-mailom v uvedenom období. Okrem toho v predposledný októbrový víkend organizujeme aj zber odpadu v záhradkárských oblastiach. Tam budú umiestnené veľkokapacitné kontajnery výlučne na zelený odpad. Podrobný harmonogram jeseného upratovania nájdete na webovej stránke mesta, na facebookovej stránke Komárna a v komárňanských listoch.